Dobrý deň. Dnes mám pre vás prichystaný krásny rovinatý pozemok v obci Jasenica pri Považskej Bystrici, ale pozor, nie jeden, ale rovno dva. Tieto nové pozemky sú zakreslené v územnom pláne obce samozrejme a každý jeden z nich má cez 1300 m². Toto máme jedný z posledných stavebných pozemkov na predaj v tejto lokalite. A ako môžete vidieť, prebieha tu stále rozsiahla výstavba. Inžinierské siete ako elektrika a plyn sa nám nachádzajú na pozemku. Vodu tu riešime za pomoci studne a odpad formou žumpy. Hlavnou výhodou týchto veľkých pozemkov je ich rozloha a ideálny tvar. Každá parcela sa dá rozdeliť na polovicu, z čoho vyplývajú automaticky každému polovičné náklady. Už je len na vás, či máte záujem o pozemok pri rieke alebo pri lese. Pre termín obhliadky ma kontaktujte čo najskôr. Moje meno je Martin Šimík, pracujem pre Turality a teším sa práve na vás.